wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. Oficiálne pre celý kolektív, hej. Party in the island way. You'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be... V prvom rade veľká gratulácia k životnému jubileu. A ako si si užil tréning ako 30-ročný hráč? Ďakujem pekne. Tak užil som si ho fajn ako každý iný tréning, samozrejme. Bolo tam nejaké to spestrenie, keď sa chlapci vybláznili pred začiatkom tréningu, ale sú to tí starší chlapci, ktorých to tiež čaká, takže ja si na to počkám veľmi rád, že to sa vráti. Ako sa to mne vrátilo, tak sa to vráti aj im a teším sa na poobedný tréning. Čo ty myslíš, ako sa to vrátilo tebe? Máš nejakú spomienku podobnú? Mám, tuším som sa nehal aj o teba nahovoriť, aby som túto pánovi kolegovi Šulekovi, keď mal on nejaký ten sviatok, dal túto nejakú tortu alebo šláčku do tváre, dneska sa mi to vrátilo, takže akorát od tých, ktorých som to nečakal, ale to nevadí. To je futbalový život. Tak samozrejme je to pozitívne, je to príjemné o tom pokoji, ale nikdy nevie človek, čo môže od takého červeľa čakať, takže neviem, z aké to bolo stránky. Malá anketa, vieš vymenovať 30-ročných hráčov, ktorých si tu zažil? V kabíne asi ich veľa nebolo. Tak... Ryan tu bol Kolovák určite, ten mal 30, to neslával tu tuším 30. Ševa mal určite 30 rokov a myslím si, že aj Miloš Volešák, ale to som si nie na 100% istý, ale mám taký pocit, že Miloš, keď odchádzal, už mal 30 rokov. A nenapadá ma už nikto taký iný. Spomínal si tu mladých chlapcov, Čegle a Kleščíka, bavia sa ešte s tebou, ako so starou Pákou? Som otázka je, či sa budem ja s nimi baviť. Potom by som tu bol asi stanu, takže budem to musieť zahrať na farizeja a budem sa musieť s nimi baviť ďalej. Brankári dozrievajú vo vyššom veku, takže čo máš ešte pre nás pripravené? Tak neviem, kariéra je, môže sa sa hocičo dneska povede, takže ja to nejako neberiem, je pravda, že nejaký dáme nejakú štatistiku, tak brankári sa možno dožívajú. Tá hrácka kariéra je dlhšia, ale uvidíme, samozrejme. Od zápasu k zápasu, od tréningu k tréningu, od dňa k dňu a uvidíme, kam to potiahneme.